ľahšie. On netrpezlivo čaká, kým udrie ďalší. Toto sú zábery, ktoré mnohým naháňajú strach. Veterná smršť, hromy, blesky a dažde. Väčšinou po nich ostáva krutá spúšť. Autorom tohto videa je iba 13-ročný Tomáš z Trnavy. Jeho najväčšou záľubou sú búrky. Kým ostatní ratujú pred pohromou, čo sa dá, on berie do ruky kameru. Čo sa týka získavania vedomostí, tak jedine na internete zahraničnú literatúru z Ameriky a tak. Tomáš chodí do školy pre mimoriadne nadané deti. Jeho ročníková práca bola ako inak o búrkach. To však nie je ani zďaleka všetko. Tento chlapec dokáže búrky nielen skúmať, ale aj predpovedať. Dokonca spolupracuje na tvorbe československého internetového portálu. Ten je zameraný na predpoveď búrok a aj ostatných javov, ktoré nie sú spojené s búrkami. Tomáš sa už dlho chcel stretnúť s pánom Jurčovičom. Ten sa meteorológii venuje už roky. Na stretnutí chlapec ukázal, že už v tomto veku dokáže byť skúsenému profesionálovi rovnocenným partnerom. Sa vyhýbam tomu slovu tornádo. Pretože my máme výraz veterná smršť, máme výraz tromba. Ale tromba je lievik, ktorý sa nedotýka zeme. A to nie je pravda. Pán Jurčovič Tomáša nakoniec predsa len povzbudil. Jeho možnosti mu dnes môže len závidieť. Musí naozaj naďalej na sebe pracovať a môžeme samozrejme aj v budúcnosti konzultovať. Darius Haraxin, televízia JOJ. 0907 670 670. To je číslo pre